Ahojte, sme Eventik a prinášame vám zábavu na oslavy, firemné večierky, podujatia pre mestá a obce a mnoho ďalšieho. Máme nafukovacie hrady, maskotov, penovú párty, malovanie na tvar a trblietavé tetovania. A ak chcete spomienku, ktorá vám ostane navždy, naša fotobúdka je ideálna na svadby, jubileá či firemné večierky. Postaráme sa o program pre deti aj dospelých, od atrakcií cez sladké občerstvenie až po fotobúdku. Zabezpečíme aj cukrovú vatu a pukance s neobmedzeným množstvom, presne tak, aby si to všetci užili. Z Eventik máte istotu profesionálneho prístupu, veľej atmosféry a zábavy. Ako vznikla spolupráca s Kľúč k úspechu? Denne pracujeme s deťmi aj radosťou. Preto nám tieto projekty dávajú zmysel nielen na podujatiach, ale aj v reálnom živote. Prečo je pre nás dôležité pomáhať? Ako firma to považujeme za prirodzenú súčasť toho, čo robíme. Pomoc smeruje deťom, mladým ľuďom, ktorí majú potenciál, ale nemajú šancu alebo podporu. Cieľom je, aby mali šancu rozvíjať sa, rásť a veriť si. Čo by sme chceli odkázať firmám, ktoré nepodporujú podobné projekty? Ak pracujete s deťmi, podpora takýchto projektov by mala byť prirodzená. Netreba veľké gestá, stačí začať. Aj malá pomoc môže pre dieťa znamenať veľký rozdiel. Eventik, radosť pre deti aj dospelých.